Minulý týždeň sme zverejnili absolútny dôkaz, ktorý definitívne očistil celý Smer a diskvalifikoval trestné stíhania Čurilovcov ako hrubo zmanipulované. Vedeli sme, že príde jediný zúfalý protiargument. Že legálne nahrávky, ktoré usvedčujú Imreceho z klamstiev a elitných vyšetrovateľov z hrubého navádzania, sú vraj zmanipulované a vytrhnuté z kontextu. Práve preto sme dali novinárom možnosť vypočuť si kompletnú 20-minútovú nahrávku, aby pochopili, že nič nie je vytrhnuté z kontextu, nič nie je účelovo zostrihané a že ten kontext naopak potvrdzuje obludnosť systému, ktorý sa rozhodli silomocou chrániť. Dnes ráno nás navštívili politické aktivistky z denníka N, ktorých som sa po vypočutí nahrávky prišiel spýtať, či už nenadišiel čas na ospravedlnenie sa Smeru za tie neustále obvinenia, že klameme, manipulujeme a vytrhávame z kontextu. Čo, vytrhli sme nejaký z kontextu? Môžeme mať zo pár otázok na vás, hlavne pani Trušová, na váš článok? Môžeme najprv ja tomu sprúčiť. Áno, ste si ju vypočuli. A dobre, ešte raz si chcete vypočuť. No dobre, druhý pokus. No čo, manipulovali ste niečo? Vytrhli sme niečo z kontextu? Tu nikto. Učakali na električku, že aby stihli do redakcie. To nemyslím, ale to sú takí zbabelci, ktorým ďakujem. Bez randy vraj musia utekať na správny súd niekde, že im podvolali odtiaľto, tak som sa neskýhol ani z gauča zvyhnúť, aby som sa s nimi rozlučil a zostali s nimi len zamknutý dverom. Novinárky z denníka N normálne utekli. Utekli pred pravdou a ešte aj klamali, že sa ponáhľajú na najvyšší správny súd, kde sa po našom overení dnes naozaj nič mediálne nedieje. Pani novinárky, môžete utekať, koľko chcete. Aj keď pravda v denníku nemá miesto, k ľuďom si cestu nájde.